Čaute ľudia, môj meno je Vaci a vítam vás u tohto videa. Tentokrát som si pre vás prichystal ďalšiu počítačovú zostavu, tentokrát s herným zameraním a jej výsledná suma by nemala presiahnuť asi tak 900 €. Dobre, mohli by sme sa rovno pustiť na tie komponenty, no a môžeme začať. Ako prvý som vybral procesor Intel Core i5 6500. Tento procesor má 4 jadra, 4 vlákna, takže na hry by to malo v pohode postačiť. No a jeho základný takt je 3,2 GHz, ale v booste by mohli ísť až na 3,6. Potom ideme teda ďalej, máme tu základnú dosku MSI B150M Mortar. Táto základná doska by mala postačiť takému bežnému užívateľovi. Ak chcete tam mať viacej USB alebo SATA portov, tak budete si musieť priplatiť za nejakú lepšiu dosku, ktorá má proste viacero možností. Na hry zatiaľ stačí 8 GB RAM, ale uvidíme ako to bude v budúcnosti, možno 16, ale zatiaľ postačí teda 8 GB RAM a vybral som konkrétne Kingston HyperX Fury DDR4 2400 MHz. Potom prejdeme ku grafickým kartám. Tam zatiaľ môžete vidieť jeden otáznik a vedľa toho napísané Radeon RX 470 4 GB. Je to z toho dôvodu, že ešte nevyšli všetky grafické karty, takže ja osobne odporúčam počkať na všetky grafické karty, kým vyjdú. Potom nech sa ustalia radšej ceny, lebo tie teraz skáču kadejako. No a potom sa rozhodnete, akú grafickú kartu si vyberiete. Či to bude Nvidia alebo AMD. Ja zatiaľ odporúčam si pozrieť všetky možné testy, recenzie na rôzne grafické karty a podľa toho si vyberiete, ktorú grafiku si kúpite. Lebo v niektorých hrách ide proste lepšie Nvidia, naopak v niektorých nových hrách, ktoré budú mať aj podporu Vulkanu, tak tam pôjdu lepšie tie Radeony. Takže naozaj odporúčam pozerať všetky recenzie, čo nájdete na internete a podľa toho sa rozhodnúť. Zatiaľ však nedokážem povedať jednoznačnú odpoveď, ktorú grafickú kartu by som kúpil. No a ideme ďalej ku samotným diskom. Prvý disk som vybral SSD od Samsungu, je to 850 EVO 250 GB model, naozaj 250 GB, to je také minimum, čo ja odporúčam. A druhý disk, ten je Western Digital Blue 1 TB. Potom tu máme počítačový zdroj od Seasonicu, je to konkrétne model S12II620, ako vidíte je to 620W model s certifikáciou 80 plus bronze, ale jeho káble sú tam dané napevno, takže nedajú sa dať preč. Nevadí, budú trošku zavadzať. Ďalej ideme k počítačovej skrinke a tu som vybral Fractal Design Core 2500. Viem, že teraz je taká móda, že skrinky sa kupujú podľa toho, ako otrasne vyzerajú, ako sa strašne podobajú na nejaké autá, neviem čo, na nejaké Ferrari, Lambo. Ja som však vybral teda skrinku, ktorá je úplne v pohode a vyzerá tak trochu aj normálne. No a samozrejme nesmie chýbať chladič na procesor a ten som vybral Silentium PC Fera 3. Je to chladič, ktorý nestojí veľa, chladí celkom dobre a nemusíte sa báť, že by vám procesor zhorel. Tak, to by boli teda všetky komponenty v tejto zostave. Linky na ne nájdete proste v popisku, stačí rozkliknúť. A ak máte nejakú otázku, tak napíšte do komentáru a ja vám odpoviem. Dobre, majte sa teda pekne, dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, tak hoďte like, dajte aj subscribe, dajte všetko, čo sa len dá. No a teda majte sa pekne a čaute.